OK, takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dneska tu máme tutoriál pre tých všetkých tryhardérov, ktorí nevedia, čo je tráva, aby sa dotkli trávy. Takže za mnou je taká zelená vec, tu je ruka. No, tu je ruka. A vy s tou rukou prešli tu auto, taxikári, kameraman trošku fetuje, to si nevšimne. Toto je ruka a vy to priložíte na túto vec. A toto sa volá tráva. To je vlastne to, čo my sa budeme dotýkať. Vy sa toho dotknete. Vidíte to, aké je to ľahké sa toho dotknúť. Vidíte pred svoj barák a dotknite sa toho. A nehrajte toľko Fortnite, lebo chcem vyhrať peniaze a chcem vyhrať cash cup. Takže... Netočím. Točíš to. Ja to vidím tu hore. Takže dajte mi like a dajte mne like. A prestaňte hrať Fortnite, lebo ja chcem vyhrať peniaze v Fortniteu. A ja chcem byť jediný hráč, ktorý hraje Fortnite, aby Fortnite prehral a aby boli všade brejroty. Brejrot. Môj najobľúbenejší je Tung, Saur. Takže mám rád Tung. Ja to počúvam. A tu je Tung. To je môj kamarát. Ja ho takto nosím vždycky. Takto chodíme gangster, kámo. Takto ma niekto na sere a takže, chceš na piču? Chceš? Kukut. Kámo, to je zbraň, kámo. To je zbraň. Takže my, keď ma naštvete, tak proste Tung vás proste vyhoní. Takže majte sa. Nie, ešte sa nemáte. Máme tady pro vás hovínko. Kámo, ty si jak fyzik. A za 10 000 lajkov s ním. Je. Áno, naozaj, ja netrolím. Dokým tu ešte bude. Ešte je tu taká biela vec. Neviem, či ste ešte fetovali, dakedy. To je na hodenie. Teraz sa to rozpadlo, to je jak fet, ale rýchlo sa to rozpadne, viete? No, napríklad tu je taká pičovina. Čo môžete ofúknuť a dať kamarátovi, aby si fetoval šum. Ja mu to pásnem, čakaj. Nie. Počúvajte. Aha, to sa dá urobiť tak. Otvor ústa. To sa dá s tým urobiť. No, ešte sa dá jedna vec urobiť. Do piči. No, je to celkom ľahké očistiť. Ešte sa jedna s tým dá vec urobiť. A to je, že to dáte kamošovi. A to je pre views. Chutí to fajne. Keď toto dám, tak musíte dať like. To je ako vnúcne, kámo. To je jak fet, chalani. No. Čakaj. Kámo, daj mi vodu, potrebujem to zapiť. Ty kokot. Si mi to tam celé najebal. Tak dovidenia. Daj mi vodu, kámo, ja to potrebujem zapiť. Choďte do piči.